že je Jonathan na hlavu a ja sa usmievam na ňo a idem ho prebaliť, položím ho na nočník a spravím si kávu. Tam v okne vyfajčím cigaretu s kávičkou a pozrám sa, že čo treba spraviť. Záleží od toho, že či mám mestský deň alebo domáci. No. Keď som skončil školu, tak som si vlastne uvedomil, že som sa viac venoval cvičeniu na gitare, na klavíri a spievaniu ako herectvu. A prirodzene mi z toho vyšlo, že tak to asi ma ťahá oveľa viac a prišlo mi to také oveľa silnejšie vyjadrenie pre mňa ako herectvo. No. Vieš čo, ja to robím tak, že vyslovene sa začnem prplať len so zvukmi. Že otvorím si nejaký nástroj v tom počítači a hrám sa s tým, krútim gombičkami a počúvam. A zrazu v jednom momente sa mi zdá ten zvuk nádherný, krásny, robí to so mnou niečo, tak vtedy si ho savnem, ten zvuk, a potom sa začnem zaoberať tým, že z toho zvuku idem si zrobiť tému. Keď je to nejaká téma, ktorú si vyklikám v tých nástrojoch, čo sú tam, že dá sa v tom počítači si tak vyklikať, že tam máš notovú osnovu na tom displeji a ty si vyklikáš každú tú notičku, ktorú chceš a počúvaš, on ti to v lúpe hrá a ty si proste meníš podľa toho, ako chceš, ako to počuješ, tú melódiu. Strašne príjemne sa mi pri tom tvorí, lebo niečo iné ťa napadne na klavíri, niečo iné na gitare a niečo iné v tom počítači, čo je tiež super. No a potom už máš jednu tému a už začneš do toho, už hľadaš druhú a už ťa napadá, keď už vieš, aká tam atmosféra, zrazu ťa napadne, že čo keby som skúsil takéto niečo, a možno nejaký dých, alebo možno nejaký klavír, alebo nie, nejaký orgán, alebo hocičo a tak. Robil som aj so samplermi na začiatku a samozrejme, že nedá sa poprieť, že sa z toho materiálu, ktorý zasempluješ, dá vytvoriť úplne niečo nové. Ale ja by som to vo výtvarne prirovnal k takej koláži. Ako keď niekto maluje obrazy, tak je to pre mňa oveľa viac, ako keď niekto vystriháva koláže. V podstate tá hudba, čo robím, je pomerne abstraktná vlastne. Alebo neviem, či sa to dá povedať o hudbe, každá hudba je abstraktná. Lebo keď zapneš, tak je, a keď vypneš, tak není. To je napríklad na hudbe fascinujúce pre mňa, že proste zapneš a je všade, vypneš a nie je nikde proste. Zrazu to je také empírno nejaké zvláštne. Keď dáš text, tak každý si tam už dá ten príbeh, počúva ten príbeh, ktorý je v tom texte, alebo to, čo tam ty spievaš. A keď nedáš text, tak necháš každému celý vesmír fantázie otvorený. Čiže každý si už tú emóciu hľada v tej hudbe, nie v tom texte. A to je pre mňa veľmi dôležité. Ja mám pocit, že to je taká tá v úvodzovkách pravda pre mňa o tej hudbe, že mnohokrát sa mi stalo, že po koncerte prišiel niekto za mnou a že tá pesnička sa mi páčila, tá o tých rybách, čo si tam tie fish spieval, neviem čo, čo aká ryba, čo si, že proste nič také som tam nespieval a ani som nevedel, že ktorú myslí skladbu, takže takto to myslím s týmito textami. Ja som veľmi slabý v tejto postprodukcii, akože ani vlastne nemám materiál na album. Akože mám materiál na album, ale nemám tie nahrávky spravené. Stále si myslím, že potrebujem nájsť nejakého človeka, ktorý je šikovný v takej tej postprodukcii s hudbou a že získa nad tým nadhľad, lebo ja už som v tom ponorený, čiže nevidím do toho tak do hĺbky, do tej hudby. Vidím do toho, do každej noty, ale nemám ten nadhľad proste a keď príde do toho nejaká pomazaná hlava, ktorá tomu rozumie a cíti to, tak môže do toho dať ešte ďalší rozmer, čo si myslím, že je práve tá práca v štúdiu dôležitá na tom, že tam príde niekto druhý, kto mi ukáže, a takto by sa to nedalo, a ja že aha, vidíš, to ma nenapadlo. A to je celé o tom, že musím zavrieť niekde do štúdia a nahrať to tak, že ja som není schopný, i keď mi ľudia hovoria, že čo, ja mám také pracovné nahrávky, že je to dobré, ale ja viem, že to není dobré, pre mňa to není dobré a chcem nahrať spevy a gitary a možno ešte nejaké iné živé nástroje naživo v štúdiu, kde u mňa tu na tejto cimričke to není to také dobré, no. I keď dá sa v tom počítači čokoľvek spraviť potom s tým, ale no. To by malo byť v tej hudbe, že keď si pozrieš nejakých vážnych skladateľov, tak tá emócia je väčšinou obsiahnutá len v tej hudbe a
to je pre mňa najviac v rámci skladateľstva alebo niečo také, ako zaoberať sa zvukom, lebo ako hudba je zvuk pre mňa. Ako. Čiže neobmedzovať sa žiadnymi nástrojmi, ani textom alebo niečím. A aj tak pri tom, to, čom hovorím, tak som príliš akože polopatistický v tom, čo robím vlastne. Že mal by som byť oveľa uletenejší možno alebo čo. Mám nejaké, ale to sú také, akože narodil sa mi syn, tak som urobil pesničku, môžem vám potom zahrať, no. Tam je taký text, ale to je vyslovene taká, akože až trošku naivná. Otecko sa tešil, že má synčeka, no. Ale pekná pesnička, je to, mám ju rád, si ju zahrám niekedy. Ja som si v tých softveroch našiel nejaké svoje cestičky a ovládam to možno na 30%, ale možno tam viem niečo, čo tam proste ľudia, čo s manuálom si to premakali, tak tam nenašli, no, alebo... Je to taký, ten počítač, že keď sa bavím s takými muzikantami, čo sú, držia zubami nechtami tých gitár a toho všetkého, že čo počítaš, také synty, zvuky, ale ja môžem, že chlapci, ale že sa brániš proste, že poznáš, predstav maliara, ktorý má paletu farieb a teraz si predstav, že vymysleli ďalších 30 farieb nových a ty sa budeš proti ním brániť, keď vieš, že proste to môže tvoj obraz posunúť do úplne iného priestranstva, to prečo by si sa mal brániť tým farbám, ktoré sú v tom kompe, no? Veď hudba je zvuk, to je rovnica, ktorá podľa mňa každý muzikant by mal ctiť, že to nie je nejaké obmedzenie, že zvuk je hudba proste a to je si myslím, že tá formula v súčasnosti. A už toho proste niečo vymodelovať, čo sa zdá tomu tvorcovi krásne, tak to je asi to dôležité. A hudbu robím preto, aby ľudia pokriali.